Ahojte, dnes základy o grafoch. Grafy slúžia na zobrazenie dát pre ich lepšie pochopenie a prezentáciu. Kým však začneme s grafmi, musíme mať dáta, ktoré v nich chceme zobraziť. Ak chceme vytvoriť graf, napríklad z priebehu predaja daného ovocia v rámci celého roka, musíme si vybrať údaje a cez menu Vložiť v časti grafy vybrať z ponuky grafov, alebo môžeme zvoliť odporúčané grafy a tu nájdeme nielen odporúčané, ale všetky grafy. Pre náš prípad si zvolíme stĺpcový typ grafu. Aby sme videli menu Nástroje pre grafy, musíme mať graf vybraný, teda musíme doň kliknúť. Najprv sa pozrieme na údaje v grafe. Tlačidlo Zdrojové údaje je hore v časti Údaje alebo pri kliknutí pravým tlačidlom myši do grafu. V zdrojových údajoch pracujeme s radmi, teda zobrazovanými hodnotami na osi Y a kategóriami na osi X. Ak chceme rad upraviť, vyberieme ho a stlačíme tlačidlo Upraviť. Teraz môžeme pridať chýbajúci názov radu, môžeme ho vpísať alebo určiť ako odkaz. Pre kategórie vieme zvoliť popis tlačidlom Upraviť. Pre pridanie ďalšieho radu použijeme tlačidlo Pridať. Zvolíme jeho názov a rozsah údajov. Pozor, predpísaný text musíme zmazať. V menu Pridať prvok grafu si môžeme pridať alebo odobrať rôzne časti grafov. Napríklad môžeme pridať označenie hodnôt na osi Y, názov grafu, alebo pre jednoduchšie vysvetlenie tabuľku údajov pod graf. Excel v tejto dobe už dokáže celkom slušne pochopiť, čo chceme, a tak, ak vyberieme rozsah údajov a názvy mesiacov, Excel takto graf rovno aj pripraví. V menu Údaje máme možnosť zmeniť typ grafu. V našom prípade chceme ukázať predaj ako po jednotlivých druhoch, tak aj celkový. Preto vyberieme kombinovaný graf. Tu si pre celkovú hodnotu zvolíme čiarový graf a uložíme ho na vedľajšiu os, ktorá sa zobrazí na pravej strane. Každý prvok v grafe sa dá formátovať. Stlačíme pravé tlačidlo myši a vyberieme formát prvku. Napríklad pre rozsahy hodnôt na Y osi môžeme zvoliť konkrétne čísla. Alebo môžeme zmeniť farbu jednotlivých častí grafu. K základom práce s grafmi by to bolo asi všetko. Ahojte.